Aj hľadný musím točiť, vieš, nie len fotiť. Aha, už točím asi. No dajte. No tak to tam natoč a zahlas tam. Ja som myslel, že príde Mariana a to prišla jej dcéra, no, pekne. Dedo, usmej sa. Ako minule, že, dedo? Ja nemám zubov, nemôžem sa pekne smiať. Áno, viatkaj seba, hej, áno, Rumalka, no. No, krásny ste. Aby nám dodali rýžu. Aby nám dodali rýžu. SG. Povedzte niečo. Na kráľovej holi. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Na Krása. kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, Vrch má naklonený. do šumiackej Čo? Spievate ako Áno. králi. Teda kráľ spievame. Tak som vám bol. Ani tak nebolo, Ani tak nesmie byť. Aby tí roďanci nemali za čo piť. hajaču, Hajaču mám frajerku Kaču, keď som jej opáčil, dala sa do plaču. Ja že na útek. filmuješ nás? Áno. Ale taký už Ale ty spievaš ako... Nás sa kamerujeme, hej tam. Nie, Ty spievaš ako aj ten Čefa Bajda. že Ty spozor. Dedo stojí v zábere. neplačú už. Tam nie je nič zaujímavé. Tu je zaujímavé. To není zaujímavé. Tomáš. Spievaj. Spievaj. Nejakú plavacku daj. Jakú plavacku daj. Akože neviem. Ja nemám niečo. Slovensko. Heja, Slovensko. Aj tí naši pijavali, aj my pijať budeme. Aj tí naši hovno mali, aj my ho mať budeme. A kto tomu neverí, strela jeho materi. A kto nechce veriť im, nech sa strčí do riti. Ja som sa zahnúkať a vám tam na to. Doríti. Meditom. No čo, dajte niečo, čo poznám. No, A čo, ty nič nepoznáš, ako sme ťa vychovali? No ťažko povedať. Miešaj. Míchaj, babko, míchaj, kameru nezaprskala. to sa zaparí. No. Tvoje oko mám. Oči nemám pekné. Nie. Možno, nie, ani to nie. A ja mám. Máš krásne oko. A dedové oko. Dedové oko je úplne super. Dedo, ukáž oko. Že máš fotogenickú vulvu. Detko, že ju neprehneš cez koleno. Normálne cez koleno a Toto je naša mŕtvola. Ideme ju von natočiť, ona tam má ešte nohy, tá mŕtvola. Čo? A tam visí. No tam visí tá mŕtvola. Tu máme nohy mŕtvoly. Od dola až dole. Vidíš, a hen to budeš jesť. Či od dola až dole. Hen to Hore. budeš papať. To nebudem papať, ja to No, nemám jasné. rada. Fúka mi na koleno. To chlapcov natočíme. Či mužov. Ja som chlap, ne? Ty si chlap. Chlapček. No, čo nám zaspievať? Zabijem. Zabijem koho si, lebo sa mi kdo si za frajerkou nosí. Ja poznám A strašne povedz si veľa tú krásnu vetu o ryšavých. Orišavých? Áno. Áno. Kto nemizol... Nie. Mal som trému. Lebo som nemiloval Zuzavu. Lebo to neuvládam, no. Neuvládam to. Nemizol. Áno. Kto nemiloval zrzavu, nevie, čo je to láska. Krásne. Kto nemizol? To vystrihni.
mal trému. Kto mal trému? Ujo Fero. Že Ujo Fero? Ujo Fero mal trému. Čo? Jaže, povedz si tú peknú vitu o Ríšovi, ale kto nemizol, že mal som trému ešte raz. Ježiši. Ale myslím to. Snažiť, až keď sa... No, čo to je tie slaniny, čo sú odložené. Tému šporáku, vieš, také výmeš na to som mohol použiť tablet. To bola ženská, za tým umrem. Nie, to teraz máš. Buďme radi, že nám schválí. Maria na Kráľovej holi stojí som zelený. Majo, ty mi úplne utekáš z kamery. Ako tých mechov tá pesnička? Ale ty ja, Ferko, zaspievam je Bertka, my nám sa tak. Áno. A pod tým naším Nečkom. bývo veľký krát. Tej našej Nečke. nie to vezmem si ja sekerečku, perúbem tu, Nesmej sa. Som možno vždy zasmiala. Janečke, nebudem vezmem si ja sekerečku, perúbem tu, Janečke, a tej našej Ja viem. Janečke, A ty nič netočíš, ty to... Točím. Točím. No tak ešte. Na Kráľovej holi Už chcem. 7 minút. Dobre vám to spievať. 7 minút do 10 počkám. Neblázni v takémto veku. Dedo! V jakom veku? Ako teraz sa mení, tu nemá zmysel. Meniteľ nám je. Dedo vraví, že by vám to pasovalo. My môžeme ísť mamou do modrého z neba Ja spievať. to áno, to môžete, hej, hej. To áno. No. Ešte, že šťastie. Ešte, že šťastie. Zabudla si, už to bolo A nepovedať. ťažko je ľahko žiť, no. No a čo ideme ešte spievať? A ja chcem umrieť, ne? Aha. Nechcem žiť. Máš takú krajinu. Takú kravinu. Ale to poznám len takú ukážku menšiu. Taký jazyček. A keby si tak zaspieval Life is life. Na. Čo máš? Life is A ty life. sa nebudeš potrebovať. Dávaj niečo. Mama, papa, Strašikej. Mama, papa, no, Beatles je to. Beatles, áno, to bola prvá pesnička, to, áno, medzi prvými. No, to je áno. Áno. Áno, to je prvá pesnička. Lebo si pamätám, oni zvaná skupina začínala a Ujo Vlado sa žení. Vtedy to Nie. novinka. A to sa hrálo. Na. Life is life. Na. A to bolo nedávno, pred 43 rokmi. To bolo nedávno. Počkaj, až prídem raz na Ferrari. Ako sa mnou. A možno raz. V druhom živote ďalšom. Beatles, 40, no. To mohlo byť Vtedy, to boli začiatky Beatles. Áno, presne tak. Vtedy 40 rokov. Beatles, no. Bože, To je to vnútri, to je to sádlo. Tak, áno. a 11, 11, 4, 6, 8. Choda bola mi. Mariana, to máš ešte. Tam musíš kožu odporovať. Tam nie je koža, to je vnútri. Vakora. Ale hovorím, že To je vnútri. Čreva opálená. To sú tie veľké pupky. Nie sú zlatí. ja...